Prajem všetkým pekný deň a s kým si týkam čafte. Volám sa Boris Wagner a idem bojovať. Nebudem sedieť so založenými rukami a frflať, ale zabojujem o víťazstvo zdravého rozumu. Budem tu častejšie spomínať v rôznych modifikáciách slovo boj. Aby bolo jasné, tým boj myslím verbálny či aj vizuálny boj faktov, dôkazov, myšlienok a riešení. Idem bojovať, ale zatiaľ len perom, lepšie povedané slovom, rádoby múdrym, ale aj vtipným. Budem bojovať v dvoch líniách. Budem bojovať ako osoba Boris Wagner, a to hlavne vecne, niekedy stroho, inokedy obšírnejšie, tak trochu viac konzervatívne, ale veľmi konštruktívne. To, aby sa vedelo, že je tu priestor pre skutočne dobré riešenia. A budem bojovať aj ako pseudonym inžinier Bobo Bobo. A to trochu viac provokatívne, až trochu nepríjemne, trochu šokujúcejšie s cieľom ponúknuť priestor na zamyslenie. Očakávam, že ak budem dôrazný, tak sa obujú do mňa skoro všetky médiá a ľudia z týchto médií. A nielen médiá, ale aj všetky osoby, ktorých sa dotknem. Tak som sa strategicky pripravil na tento boj a vytvoril som si ako ochrannú líniu vlastnú platformu Fičimedia. Ale nemusím v tomto boji ostať sám. Preto pozývam všetkých bojaktivých a odhodlaných ľudí, aby sa na túto mediálnu platformu Fičimedia pridali. Nielen tých, ktorí majú veľa toho, čo povedať v rôznych témach blízkych ich záujmu, ale aj tých, ktorí sa zúčastnia len ako pozorovatelia a hodnotitelia. Túto platformu nájdeš na adrese www.fmedia.top. Bojové pole máme vytvorené a ste tam všetci pozvaní. Paradoxne aj protistrana. Ste pozvaní na ihrisko, ktoré je síce na našej pôde, ale pravidlá sú jasné a budú ich musieť dodržiavať všetci. Pravidlá sú jasné, jednoduché a majú len tieto 4 body. Bod 1. Bojujú len bojovníci s vlastnou a skutočne reálne preukázateľnou identitou. Bod 2. Bojovníci môžu používať všetky zbrane, ktoré im v čase ich použitia umožňujú legislatívne normy platné v Slovenskej republike. Bod 3. Za všetky použité zbrane zodpovedá ten, kto ich použil. Bod 4. O výsledku boja rozhoduje občan. To je celé. Bodka. Ale bodka len k tomuto pozvaniu. Nasledujú aj 3 bodky. 3 bodky, lebo toto celé sa bude odvíjať aj ďalej. Možno aj s tvojou účasťou. Aj ty vieš pomôcť určiť správny smer, ktorým sa to bude celé uberať. Maj sa krásne, Boris Wagner a alias inžinier Bobo Bobo.